a dneska je to u iného človeka a nemôžem povedať koho. Takže toto video bude, bude to Nezamkýňaj ma a Adam. Nezamkýňaj ma Adam. No, bude to Pozerant. Čo? Pozerant. Pamätáte si ešte minú a ešte ho Filipa, čo bol v maske a mal také sasanky. No, tak ten už odišiel. Dneska je tu Adam, ale Adam sa hanbí, takže ho neuvidíte. Čo budem robiť? Čo mám urobiť, Adam? Srada robiť. Ale aké myslím, robila som gymnastiku, čo mám urobiť? Toto čo? Braček mi zhasol. Braček mi sa zhasol. Prestaňte.